Ďalšie informácie zo športu vám prinášame v krátkych správach. V 17. kole druhej ligy Západ cestovalo FK Pohronie na pôdu Serede. Tu sa skončila séria Pohronia, keď neprehrali 6 zápasov v rade. Domáca Sereď vyhrala 3-0. Posledný zápas jesenej časti sezóny odohrá Pohronie v nedelu 20. novembra, keď na trávniku v Dolnej Ždani privíta Slovan Bratislava B. Žiarsky mladší Mini nastúpili v sobotu 12. novembra na svoj prvý zápas v aktuálnej sezóne. V telocvični druhej základnej školy sa stretli s neskúseným družstvom MBK Liptovský Mikuláš. Pre družstvo hostí to bol vôbec prvý súťažný zápas. Žiarčania jasne dominovali vo všetkých herných činnostiach a napokon vyhrali s obrovským prehľadom 144-10. Mladší žiaci basketbalového klubu privítali doma MBA a Prievidza. Oba zápasy prehrali. V prvom zápase vyrukovala Prievidza so stiahnutou osobnou obranou, proti ktorej sa Žiarčanom nedarilo. Nakoniec prehral Žiaro 17 bodov 46-63. Druhý zápas bol už vyrovnanejší, ale opäť zvyťazila Prievidza, tentokrát 55-51. Volejbalové staršie žiačky odohrali v sobotu dvojzápas proti týmu VK Iskra Hnúšťa. Prvý zápas vyhrali 3-2, v druhom prehrali 1-3. Kadetky privítali v nedelu doma považskú Bystricu, prvý zápas vyhrali 3-0, druhý prehrali 0-3. Mladšie žiačky A a B sa stretli vo vzájomnom žiarskom derby. Favoritkami boli hráčky Ačka, ale Bečkarky podali v oboch zápasoch statočný výkon. Na víťazstvo im to však nestačilo a oba zápasy prehrali tesne 2-3.